Ahojte všetci. Vitajte na mojom kanáli. Dnes sa vydáme na fascinujúcu cestu okolo sveta a objavíme 10 najkrajších štadiónov, ktoré si jednoducho musíte pozrieť. Pripravte sa na pohľad na architektonické skvosty a futbalové legendy, ktoré robia tieto štadióny tak výnimočnými. Santiago Bernabéu. Naša cesta začína v srdci Madridu na ikonickom štadióne Santiago Bernabéu, domove jedného z najúspešnejších futbalových klubov na svete, Realu Madrid. Tento štadión bol otvorený v roku 1947 a je pomenovaný po bývalom prezidentovi klubu. Nedávno prešiel modernizáciou, ktorá zahŕňa nové strešné krytie a panoramatický výťah, čo umožňuje úžasné výhľady na celý štadión. Predstavte si tú atmosféru počas El Clásica, keď sa tribúny zaplnia tisíckami vášnivých fanúšikov. Tottenham Hotspur Stadium. Presunieme sa do Londýna a navštívime moderný Tottenham Hotspur Stadium. Tento štadión bol otvorený v roku 2019 a má kapacitu cez 62 000 divákov. Čo ho robí unikátnym, je jeho schopnosť premeniť sa na miesto pre americký futbal s výsuvným trávnikom a unikátnymi svetelnými efektmi, ktoré vytvárajú nezabudnuteľný zážitok. Tento štadión je tiež známy svojím futuristickým dizajnom a inovatívnymi technológiami. Wembley Stadium. Zostaneme v Londýne a navštívime legendárny Wembley Stadium, jeden z najväčších a najznámejších štadiónov na svete. S kapacitou až 90 000 divákov a ikonickým oblúkom, ktorý sa týči nad štadiónom, je to miesto mnohých historických futbalových momentov. Wembley je domovom anglickej národnej reprezentácie a hostil finále Ligy majstrov UEFA, olympijské hry a množstvo iných významných udalostí. Camp Nou. Pokračujeme do Barcelony, kde nájdeme impozantný Camp Nou, domov FC Barcelona. Tento štadión, otvorený v roku 1957, má kapacitu viac ako 99 000 divákov, čo z neho robí najväčší štadión v Európe. Jeho modernizácia zahŕňa rozšírenie kapacity a vylepšenie infraštruktúry, aby zodpovedala statusu jedného z najprestížnejších štadiónov na svete. Atmosféra počas zápasov Barcelony je jednoducho elektrizujúca. Allianz Arena. Allianz Arena v Mníchove je domovom tímov Bayern Mníchov a TSV 1860 Mníchov. Tento štadión je známy svojou jedinečnou fasádou, ktorá môže meniť farby podľa toho, ktorý tím práve hrá. Štadión má kapacitu približne 75 000 divákov a bol otvorený v roku 2005. Jeho dizajn a technológie ho robia jedným z najmodernejších štadiónov na svete. Estadio Azteca. Estadio Azteca v Mexico City je historický štadión, ktorý hostil dve finále majstrovstiev sveta vo futbale v rokoch 1970 a 1986. Je to domovský štadión tímu Club América a mexickej národnej futbalovej reprezentácie. S kapacitou viac ako 87 000 divákov je Estadio Azteca jedným z najväčších štadiónov na svete a má významné miesto v histórii futbalu. Marathon Stadium. Marathon Stadium v Rio de Janeiro je ikonický štadión, ktorý hostil finále majstrovstiev sveta v roku 1950 a 2014. Je domovom rôznych brazílskych klubov a brazílskej národnej futbalovej reprezentácie. Štadión pôvodne mal kapacitu viac ako 200 000 divákov, čo z neho robilo najväčší štadión sveta. Dnes má kapacitu približne 78 000 divákov po niekoľkých rekonštrukciách. San Siro. San Siro, tiež známy ako Stadio Giuseppe Meazza, je domovským štadiónom tímov AC Milan a Inter Milan. Tento štadión je známy svojou veľkosťou a atmosférou počas zápasov. S kapacitou približne 80 000 divákov je San Siro jedným z najväčších a najznámejších štadiónov v Európe a má bohatú históriu. Old Trafford. Old Trafford, domovský štadión Manchester United, je jedným z najznámejších futbalových štadiónov na svete. Štadión má kapacitu viac ako 74 000 divákov a bol otvorený v roku 1910. Jeho história a atmosféra ho robia obľúbeným cieľom pre fanúšikov futbalu. Signal Iduna Park. Signal Iduna Park, známy aj ako Westfalen Stadion, je domovom Borussie Dortmund. Tento štadión je známy svojou búrlivou atmosférou a obrovskou tribúnou Citribine, ktorá pojme viac ako 24 000 fanúšikov. S kapacitou viac ako 81 000 divákov je Signal Iduna Park jedným z najväčších štadiónov v Európe a je známy svojou intenzívnou a vášnivou podporou domácich fanúšikov.
To bolo mojich top 10 najkrajších futbalových štadiónov sveta. Ktorý z nich je váš obľúbený? Nezabudnite mi to napísať do komentárov a dajte mi vedieť, aké ďalšie športové témy by ste chceli vidieť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odoberať môj kanál a zapnúť si upozornenia na ďalšie úžasné videá.